Slovenský úspech na hudobnej olympiáde. Žilinský komorný spevácky zbor Omnia získal zlato aj striebro na prestížnom podujatí v Južnej Kórei. Speváci sa presadili medzi desiatkami zborov z celého sveta od Austrálie až po Afriku. Veľkolepé podujatie a v publiku 8 000 divákov. Na pódiu sa striedali tie najlepšie svetové zbory. Žilinčania spievali odhodlania s pokorou. Určite tam bol taký rešpekt prirodzený, keď sme sa mali postaviť na pódium za takýmito zbormi, ktorí majú trošku, dajme tomu, že lepšiu podporu, čo sa týka štátu, ale vôbec sme sa nebáli, nakoľko myslíme si, že to umenie na Slovensku má naozaj krásne miesto. Jediní z celého Slovenska sa museli v ďalekej Kórei prispôsobiť mimoriadne náročným súťažným podmienkam. My sme boli v dvoch kategóriách. Jedna bola komorné spevácké zbory miešané a druhá bola súčasná tvorba, kde sme museli mať aj premiéru skladby, kde sám autor musel potvrdiť, že prvýkrát zaznie priamo na tej olympiáde. Náročná bola nielen cesta, ale aj tréningy. Svoje skladby skúšali všade, kde sa len dalo. Napríklad, čakali sme v rade na obed, tak jeden zbor zaspieval niečo, my sme zatlieskali, my sme zaspievali niečo, že my sa tam tak navzájom tak akoby aj tak hecovali trošku a je to aj o tej rozcvičke, aj o tom, že teda proste nejak sa hlasovo držať vo forme. Po návrate z úspešnej olympiády sa časť zboru stretla aj dnes na Žilinskom námestí. Zaspievať si spoločne je pre nich niečo ako pozdrav. Čo krajina, to iná farba hlasu, charakteristická pre daný kút sveta. Festival tak popri veľkej popularite v Kórei hýril nevídanou pestrosťou. Niektoré národy spievajú ušľachtilo, iné zas živočíšne. My, Európania, máme také kultivované hlasy školené, ako poznáte z klasickej opery. Keď si predstavíte operný spev a oni sú takí naturálnejší, ako keby mali väčšie hrdlo oproti nám. A je to veľmi zaujímavé vlastne počuť tie rozdiely v tomto. Vrcholom podujatia bola záverečná ceremónia a vyhlasovanie výsledkov. Počuť meno svojej krajiny ďaleko vo svete je vraj niečo, čo do človeka vleje obrovskú hrdosť. Taký dobrý pocit, dajme tomu, že človek v podstate reprezentuje Slovensko, zborový spev, umenie. Nesieme takú reprezentáciu a váhu celej našej krásnej krajiny na svojich pleciach a snažíme sa, aby sme teda obstali v takých dobrých farbách a ono sa to fakt podarí. To je proste radosť a také zadosťučinenie. My sme neboli konkurencia. My sme tam boli za jedným cieľom a to šíriť to umenie, tú kultúru do sveta. Zo Žiliny Marian Lechan, televízia Markíza.